Diel obetí. Dospelý muž v rieke zaliatý betónom. Dokáže odhaliť zločin. My sa pýtame, čo sa stalo. Občas neodpovieš, čo sa stalo, ak nevieš prečo. Ale jeho tajomná minulosť... Vyprať svoju kanceláriu. Povedala si žiadne aktívne prípady. Olivia nie je aktívny prípad. Presne, je to uzavretý prípad. Ho začína dobiehať. Ja chcem vedieť prečo, áno. Doktor Herov. V nedeľu o 20:10 na Wow.